Testujeme Volkswagen Caddy 1,6 TDI. Patrí k menším užitkovým automobilom značky Volkswagen. Aj keď si myslíme, že v podstate dá sa kombinovať aj ako rodinné auto, aj ako podnikateľské. Caddy je priestranné a účelovo zamerané auto s karosériou typu MPV. Dĺžka automobilu je 4406 mm. Jeho šírka je 2062 mm a výšku má 1819 mm. Rozmer rázvoru dosahuje 2681 mm a Caddy má svetlú výšku 167 mm. Polomer otáčania je 11,1 metra. V exteriéri automobil zdobia chrómové lamely na maske chladiča a chrómové prvky svetiel do hmly, disky z ľahkej zliatiny, nárazníky vo farbe karosérie, čierne strešné lišty a stmavené sklá od B stĺpika. Stmavené sklá chránia pred slnečným žiarením, ale aj pred zvedavými pohľadmi. Caddy má veľmi pohodlné otváranie kapoty, stačí znútra potiahnuť páčku, uvoľniť poistku a sféra zabezpečí pohodlné otvorenie kapoty bez toho, aby ste sa namáhali. Pod kapotou sa skrýva naftový motor 1,6 TDI o objeme 1598 cm3 s technológiou Common Rail, štandardne s filtrom pevných častíc DPF. Maximálny výkon 75 kW dosahuje pri 4000 otáčkach a maximálny krútiaci moment 250 Nm získate už pri 1500 až 2500 otáčkach za minútu. Motor je dimenzovaný tak akurát pre tento typ automobilu. Je živý, pekne šlapal aj pri plne naloženom aute. Agregáty z Blue Motion Technology sa píšia maximálne nízkou spotrebou paliva a hodnotami emisií. V Caddy necítite reálnu rýchlosť, ako sa práve pohybujete. A preto oceňujeme tempomat, ktorý pomáhal pohodlne a aj ekonomicky držať rýchlosť. Rýchlosti preraďujete v inom momente ako v bežnom osobnom aute, ale rýchlo si zvyknete, pretože preraďuje veľmi príjemne, presne a s rýchlou odozvou. Auto sa výborne, intuitívne ovláda. Interiér je jednoduchý, ale praktický, vodič sa v ňom rýchlo zorientuje a má všetko na dosah. Je pohodlné, priestranné a patrí k tým typom aut, s ktorými radi pôjdete na dovolenku. Interiér je obložený plastom, takže sa snaží priblížiť autu, ktoré cez týždeň pracuje, ale cez víkend vozí rodinu. Oplastované sú vnútorné stĺpiky a posúvacie dvere. V interiéri sú použité kožené ovládacie prvky, manžeta riadiacej páky, ručná brzda a volant. Volant je výškovo a pozdĺžne nastaviteľný. Výškovo sú nastaviteľné aj predné sedadlá, takže to správne miesto si vodič nájde pomerne jednoducho, čo neplatí u každého auta. Vodič má vyšší posed, výborný výhľad z vozidla, ale je zaujímavosťou, že zadní cestujúci majú ešte vyššie sedenie. Sedadlá sú pohodlné, stavané tak, aby na nich bola príjemná aj dlhšia cesta. Šírka auta zabezpečí, že vzadu sedia pohodlne traja dospelí a každý z nich má priestor aj na kolená, aj na hlavu. V zime oceníte vyhrievané sedadlá a čelné sklo. My sme v lete ocenili automatickú duálnu klimatizáciu. Vyhodnocovala teplotu vonku a podľa toho ochladzovala interiér. Žiadne teplotné šoky cestujúcich pri zmene interiér-exteriér nečakali a cítili sa komfortne, dokonca aj zadní cestujúci. Caddy má množstvo praktických odkladacích priestorov. Veľký priestor nájdete aj nad hlavou, sem patria z bezpečnostného hľadiska len ľahké a neškodné predmety, aby v prípade prudkého brzdenia neohrozili svojim pádom cestujúcich. Menšie priestory sú aj na palubovej doske a aj na stredovom pulte. Pred spolujazdcom je uzatvárateľná odkladacia skrinka, ktorá vychladí svoj obsah, ak je klimatizácia zapnutá. Vodič, ktorý cez týždeň potrebuje týmto autom prevážať tovar, má kde odložiť faktúry, dodacie listy, má všetko pekne po ruke. Stredová odkladacia schránka pod výškovo nastaviteľnou opierkou medzi vodičom a spolujazdcom je dostatočne hlboká aj na odkladanie veci vo formáte A5. Vyčítame je len jedno, a to nepraktický textilný poťah. Vo dverách tu sa bez problémov vodí 1,5-litrová fľaša, prípadne 3,7-decové, ale skúsili sme aj 2-litrovú kofolu, ak sme ju mierne stlačili, pekne držala. Caddy je širšie ako bežné osobné autá a aj preto mu dali praktické odsúvacie dvere. Vďaka svojej šírke poskytuje dostatok priestoru vzadu na sedenie pre troch dospelých.
Zaujímavosťou je, že ľavé zrkadlo má mŕtvý uhol, je širšie a kratšie ako pravé, ktoré je zasa užšie, ale dlhšie. S pomocou týchto vonkajších spätných zrkadiel v kombinácii s parkovacími senzormi je parkovanie na bežnom mieste bez problémov. Parkovací asistent ukazuje na displeji nielen vzdialenosti predmetov vpredu a vzadu, ale aj na bočných stranách auta. Objem batožinového priestoru má 750 litrov. Dá sa zväčšiť sklopením zadných sedadiel na 2852 litrov alebo ich odobraním až na 3030 litrov. Caddy s tuhou zadnou nápravou odvezie 653 kg. Plnohodnotná rezervná pneumatika je umiestnená pod automobilom. Caddy má množstvo praktických detailov ako kryt batožinového priestoru, ktorý stačí vyzvihnúť a krásne drží. Plánujete víkendový pobyt na chate alebo nejaký piknik s kamarátmi? S Caddy to nebude žiadny problém. Že tá hra na nakladania je taká, že sa nenamáhaš. Proste položíš a šuchneš. Výška batožinového priestoru je veľmi príjemná. Aspoň pre mňa, mojej výške. A nakladacia hrana je nulová, takže sa netreba ani zohýbať. Bez rozloženia sa nám podarilo umiestniť do batožinového priestoru 28 balení 2-litrových fliaž Kofoly. Viac ich tu už nedáme takto nerozložených, aby sme neohrozili cestujúcich v kabíne. Zvyšné balenia rozložíme a pekne naukladáme. Keď naložíte kufor do plna, stále vám ostáva veľa miesta pre cestujúcich. Samozrejme, použitím deliacej mriežky by sme tovar mohli nakladať až po strop. Nezabudnite však dohliadať okrem celkovej nosnosti automobilu aj na maximálnu nosnosť zadnej nápravy. Dvojkrídlové piate dvere sú veľmi praktické. Oceníte ich nielen kvôli tomu, že vám nevidno celý obsah batožinového priestoru, ale aj kvôli skrátenej vzdialenosti, ktorú musíte nechať za automobilom, a chcete tovar vykladať. Palubný počítač premýšľa ekonomicky a ekologicky, vodičovi radí, kedy preraďovať rýchlosti. Ak sme sa vyhli zápchám s ľahkou nohou a plachtením, sme po meste dokázali priemernú spotrebu udržať na 5,1 litra na 100 km. Dá sa s ním úsporne jazdiť, táto hodnota je vzhľadom k hmotnosti a vyššej stavbe karosérie veľmi dobrá. Jazdou v zápche alebo pri agresívnejšom predbiehaní na diaľnici spotreba išla v priemere o liter vyššie. Ako sme už spomínali, naša výsledná priemerná spotreba bola 6,2 litra na 100 km. Dokonalé rodinné auto. Batožinový priestor nahradí aj posteľ. Kaká je super!